Pre niektorých každodenný ranný boj, pre iných túžba, ktorá im dodá sebavedomie. Vlasy znamenajú pre každého z nás niečo iné. Ak ich raz stratíme, zistíme, ako veľmi nám menili život. Tým, ktorí pre rakovinu prišli o vlasy, môžeme pomôcť jednoducho. Projekt Vystriedca Slovensko vznikol v roku 2015 a to úplne spontánne. Jedného dňa sa do vlasového štúdia Zdenka Vrbová, ktorá je v podstate zároveň aj spoluautorka celého projektu, ozvalo dievča menom Dominika, ktorá chcela darovať svoje odstrihnuté vlasy onkologickým pacientom. Dominika trvala na tom, že chce svoje vlasy nezištne darovať. Zavolala do Ligy proti rakovine, vďaka čomu vznikol celý projekt. Ten funguje už štvrtý rok. Vystrihať sa môže každý, dospelý muž, žena i dieťa. Musia ale splniť niekoľko podmienok. Minimálnu dĺžku 40 cm, nemali by byť vlasy odfarbované ani nejako chemicky upravované, čo sa týka melírov, farbenia. Vlasy by mali byť zdravé. Vhodné sú aj prešedivelé vlasy a dokonca aj tie, ktoré ste si nechali odstrihnúť už dávnejšie. Musíte ich ale dobre uskladniť. V každom meste spolupracuje Liga proti rakovine iba s jedným kaderníctvom. To odstrihnuté vlasy posiela priamo do Bratislavy, kde z nich vyrobia parochňu. Na výrobu jednej parochne potrebujú vlasy od 3 až 5 darcov. Máme len jednu vlasenkárku, lebo nájsť vlasenkárku momentálne je ako nájsť ihlu v kope cena. Vlasy, ktoré nespotrebujú, predajú. Všetky peniaze z ich predaja putujú na financovanie projektu. V súčasnosti ľudia trpia mnohými chorobami, napríklad alopeciou, počas ktorej vlasy stratia. V projekte Vystrihaj sa Slovensko vyrábajú parochne iba pre onkologických pacientov. Každú žiadosť o parochňu posudzujú osobitne. Na našej stránke vystrihajsaslovensko.sk je sekcia ako požiadať o parochňu a tam je treba vyplniť žiadosť. Táto žiadosť k nám príde. My si mailom vykomunikujeme podrobnosti, to znamená, je veľmi potrebná hlavne lekárska správa, ktorá by nemala byť staršia ako 3 mesiace. Pacientky dostanú parochňu zadarmo. V súčasnosti robia parochne aj z umelých vlasov, pretože ich výroba je rýchlejšia a údržba jednoduchšia. Do projektu sa zapojila aj naša kolegyňa Simona Bachratá. Vlasy si nestrihala viac ako 4 roky, aby ich mohla darovať. Ostrihanie vlasov do projektu je v partnerskom kaderníctve zadarmo. Ideme na to. Sa chcela zapojiť, pretože som chcela pomôcť fakt, že ľuďom, ktorí nemajú teda takéto šťastie a majú teda nejaké zdravotné problémy. Myslím si, že je to len maličkosť pomôcť tým ľuďom s tými vlasmi. Ja nie som veľmi kamerový typ, ale chcela som aj týmto, touto reportážou dať vedieť, že ženy, deti, muži, starší, mladší, choďte do toho a darujte tie vlasy, nepredávajte ich, darujte ich. A uznajte sami, nepristane jej to takto oveľa viac? My v televízii si myslíme, že áno. Ženu nerobia krásnymi vlasy, ale jej správanie. Preto si nielen na onkologických pacientoch, ale aj na ostatných ľuďoch nevšímajte ich výzor, prípadne to, či majú vlasy alebo nie. Všímajte si, akí sú, ich chuť do života a úsmev na tvári. Pretože to je krása, ktorá nikdy nepominie. Katarína Hrdlovičová, Mestská televízia Trnava.